Jano a Miro, návrat špekov, viete skade? Juška, už sa zabíj! Jaj, pozvoní debilovi. Čau, debil. No poď ku mne, už robíte špekačky, prosím ťa moje. Okej. Tralala. No tu máš špechlu, zeber si to, tu máš stoličku a poďme opekať. Zapnem. Ježiš, ale zobralo mi špekačku. Zobralo mi Nie. špek. No, keď čo to už Na gaučku. tam ideme. Poďme. To čo si Lordy. vymyslel? Dobre, To idem ja na sem, stolík. posadím sa a popekáme si. Valené drevo cítim, nevíte čo? Môj strop je celý čierny. To nie je... Ježiš, môj stôl, ty si dement, to prečo si sem dával? Počkaj. To odkopnem preč rýchlo. Dobre, tu mám uhlie, lebo už to skončil oheň tomu. No, ide to, No dobre, Mirka. Idem. Ale... No, ale hore tu je. Ježiši, Kriste, prečo opírnice? Bože, to je... Maria. To je ťažké. Dobre, sadni si. Aj kľúč. Aj. Máme málo. Prisyp. Bac spím. Ale málo. Málo je, musím viac prisyp. Ježiš. Si dám som to na púsobne celé. Hopaty. Rekár. Dobre. Pochúkaj. Tak ti pomôžem. Ježiš, zakryť. Zase budem mať čierny strop. Kde je? Jano? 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 Ježiš, ja si dole. Joj. Jano, si už sa vyšperať. Áno, super. Počkaj, napustím ti vodičku. Hej, rúb. Ježiš, dobre. Napustím ti vodičku. Napustím, dobre. Dávaj pozor, na kde spadneš. To ma... Ešte, že si nespadol. Ježiš, aspoň, že si sa dostal hore, ty. Si dobrý. To má flash, keď si spadol, ale... Nie, Poďme. on to tam furt horí, počkaj, poďme, zalej to vodou. Počkaj, to vázou, áno. Tak, Zalej. tak a trpnem tam aj toto. Aj s tým kvietkom a ideme ku mne, poď. Ja, dobre, no, okej. Ty na čo čakáš? No, čo Dobre. som tu? Povedz si stavebné, tu ja otvorím toto a urobíme krb. Veľký krb tu urobím. Aha. Hej, To kúkaj, znamená. tu mám uhlie a peniaze v tejto. Budeme páliť obidvoje. Niečo treslo, veľmo. Aha, tak to len to Počkaj, ihlie. idem ja po tie veci. Fú, dobre. Idem to pokrájať na saťalkoberec. Tak, toto dám na bok. Dobre, ak No, nám takže tu spáli... zoberiem vysávač. Dobre, ak nám spáli dom, tak aspoň tam sú tie peniaze vzadu, tak ich zoberiem a osťahujem sa. Jau! Tak, no. Ježiš, ty si Čau. dement, mi padlo. Je, ty debil. Ten koberec na mňa spadol, tvoj čierny. Debil. Osekaj tu, ja tu. Klep, klep. Klep, klep, klep. Idem po gibuli. Klep, klep, klep. Klep, klep. No úplne Klep. krásne to vyzerá, ešte tam daj ten šuflík a môže byť. Celý by ty si rozbil na túto jednu vec. Keď Fajne. ty idem zom. A tam dáme. Ježiš, celý byt si rozbiť na to. Joj, tu mám- paletku si mi dal. A ja to namalujem a daj. Áno, ja to tam nalepím.
And I swear, No dobre, dobre, I nespievaj, dobre vieš, že nevyspievaj tak tiško, hej. and I Také pekné, swear. vyzerá to jak slanina, ale v pohode. Uperac. Daj mi špekuš. Pozametaj, teraz, a Ešte tá socha pozamet- slobody čo? No, ty si debo. Daj mi, tu máš zapálky, zapál náš monument. OK. No, Monument, dobre, monument. vyberiem. Zapáliš to, alebo čo s tým? Ale nie ten monument, náš monument, ten krp. Ja aj tak Debil, sa daj mi zabudol. to. No, tak dám sem. Ako sa nechce zhasnúť. Dobre. No zapnem Elán, či čo to tam hrajú. Opekáme si. A dúfam, že tam to už nezhorí ako minulé. Hej. Môj špek, to z čoho si to urobil? Z koru? Môj špek. Mám špek. Čo máš? Mám špek. Ježiši Kriste, ale si to celé rozbil. No a čo teraz budeme No. robiť asi? Horí, zapálilo sa to. horí. Opekajme, zapni Opekaj, a ideme. hej. Ja sa to... Ťahujem, ne,